Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na akumulátorovú reťazovú pílu štýl MSA 200 z profesionálnej platformy AP. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Mnohí z vás sa práve kvôli jednoduchosti a nenáročnosti na obsluhu pozerá po akumulátorovej reťazovej píle. Samozrejme to má množstvo výhod, tichý chod. Stačí naliať olej, došponovať reťaz, nábiť batérie a už len používať. Občas reťaz vymeniť za novú a máš vystarané. Samozrejme je potrebné mať vždycky dva akumulátory, aby si vedel pracovať kontinuálne. Takže nákup takéhoto setupu nie je vôbec žiadna sranda. MSA 200C, tu je cena niekde okolo 400 eur a výkon 1,8 kW, rýchlosť reťaze 18,8 m za sekundu. Je to profi píla, preto potrebuje batérie z kategórie štýl AP. Jedna AP 300, ktorú tu mám k dispozícii, jej cena je niekde okolo 300 eur. No a samozrejme to potrebuješ aj nabíjať, takže nabíjačka, tu je cena niekde okolo 200 eur. Cena kompletu nie je žiadna sranda, kľudne aj 1000 eur. V balení nájdeme ochranný kryt lišty a reťaze, ktorý je vyhotovený z pevných a pružných plastov. Reťaz s počtom vodiacich zubov 72, o hrúbke 1,1 mm, počet rezných zubov 36, ktoré sú ostrené do rádiusu, jedná sa o štvrtinkovú reťaz. Lišta pre rez dlhý maximum 35 cm. Na jednej strane nájdeme otvor pre mazanie, ktorý nájdeme aj z opačnej strany. Taktiež sú tu piktogramy o dostupnom spotrebnom materiále. Lišta má drážku pre vedenie reťaze 1,1 mm a vodiace koliesko s počtom zubov 8. Môžeš vidieť jej vytvarovanie, sa zužuje, čo je vhodné pre tesárov alebo rezbárov. Lištu je potrebné počas používania rovnomerne otáčať z jednej aj z druhej strany. Plechový mechanický systém pre beznástrojové šponovanie reťaze a samotná reťazová píla MSA 200C s výkonom 1,8 kW a maximálnou rýchlosťou reťaze 18,8 m za sekundu. Dizajn reťazovej píly je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni, rovnako dobre je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a tuosť konštrukcie stroja. Materiál tento plast poznáme z klasických reťazových píl so spaľovacím motorom, takže je to naozaj kvalitný materiál, ktorý vydrží aj nejaké tie nárazy a taktiež jeho starostlivosť. Stačí ho pretreť vlhkou handrou a píla dokáže byť znova čistá. Je to z ergonomického hľadiska vynikajúco spravený stroj, takto hmotnosť iba 2,8 kg, ale plne nabitá píla s jednou batériou reťazov a nádržou oleja niekde okolo 5 kg, ale samozrejme záleží aj od použitého akumulátora. Jedine mi na spodku reťazovky chýba otvor pre zavesenie na háčik, kde si v dielni, je to trošku škoda. Pogumovaná rukoveď a pre ovládanie tlačítko pre akceleráciu výkonného brašle z motora s bezpečnostnou poistkou proti náhodnému spusteniu. Zo spodu nájdeme prieduch odvetrania, ktorý je vyústený aj cez bočný kryt. Šachta pre 36V akumulátory, ktoré sa vkladajú veľmi jednoducho a rovnako jednoducho sa vyberajú. Šachta akumulátora je vybavená dvomi plastovými prvkami pre zaistenie a taktiež vyberanie akumulátora. Vo vnútri sú 4 kontakty pre čo najlepšie napájanie. Rukoveď pre držanie v horizontálnej a vertikálnej polohe je celoplastová a určite nie je vyhrievaná. Samozrejmosťou je ochrana proti spätnému rázu, sú tu aj piktogramy o uzamknutí. Transparentná nádrž pre olej na automatické mazanie reťaze s objemom 210 ml. Veko nádrže mazacieho oleja s beznástrojovým systémom zaistenia. 6-zubíkový drapák, ktorého spodný zub nie je formovaný do rádiusu. Bočný kryt je celoplastový s beznástrojovým systémom demontáže, ale taktiež šponovania reťaze.
Bočný kryt je teda celoplastový. Pre šponovanie slúži mechanizmus, ktorý sa upína ku lište pomocou skrutky. Vtedy je možné týmto spôsobom šponovať reťaz. Je to myslím, že spravené celkom solidne. Ak by sa náhodou niečo opotrebovalo, dá sa to samozrejme vymeniť. Pod krytom nájdeme ozubenie pre pohon reťaze. Otvor pre centrálne mazanie oleja na primazávanie reťaze, ktorého prietok bohužiaľ ale nie je možné nastaviť manuálne, a jedna skrutka pre upínanie lišty cez bočný kryt. Čo sa týka batérií, v kategórii AP sú 200, 300 a aj 500. Cena tejto 300 je niekde okolo 300 eur. Máme tu tlačítko pre kontrolu stavy nabitia batéria v 3 leveloch. Po zadržaní na pár sekúnd sa rozbliká modrá ledka, ktorá by mala aktivovať Bluetooth. Bohužiaľ ale štýl pre Slovenskú republiku túto aplikáciu pre Google Play alebo App Store neponúka. Nie je dostupná v našom regióne, čo je škoda. Je to veľká batéria s hmotnosťou niekde okolo 1700 gramov. Sú tu 4 kontakty pre čo najlepšie napájanie, ktoré sú z výroby namazané vazelinou pre lepšiu vodivosť. Môžeš vidieť množstvo otvorov, pomocou ktorých sa dokáže aktívne chladiť v nabíjačke, a informácie zo štítku pozostáva z 30 článkov 21 700 281 Wh. Čo sa týka nabíjačky, mám k dispozícii model AL501, ktorý dokáže batériu schladiť počas nabíjania, taktiež rozpoznať poškodený alebo prehriatý akumulátor LED signalizáciou. Sú tu otvory pre odvetranie, zo spodu taktiež, a 2 otvory pre montáž na stenu, čo je určite fajn, a môžeš vidieť nabíjanie až 570 W, 12 A. Jej celková hmotnosť s plnou nádržou mazacieho oleja a batériou je 5300 gramov. Ďalej sa pozrieme na otáčky stroja bez zaťaženia. Otáčky bez zaťaženia 11 000 a mohol si vidieť dávkovanie oleja cez mazací otvor. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť bez zaťaženia. Hlučnosť je veľká prednosť reťazových píl na akumulátory, taktiež veľmi nízke vibrácie, ktoré nie sú cítiť na madlách. To je určite veľký plus. Ja som nameral niekde okolo 92 dB a výrobca na štítku uvádza 98. Ergonomia reťazovej píly je na extrémne dobrej úrovni. S hmotnosťou 5,3 kg pílu dokážem bez problémov udržať v jednej ruke, čo je veľkou výhodou. Akcelerácia výkonného brašle z motora je okamžitá. Mohol si taktiež sledovať drobné oneskorenie niekde do 1,5 sekundy, čo je určite fajn. Tu chcem ale povedať, že výkonný brushless motor a spínač okamžite spína motor na plný výkon. To je trošku škoda, v profi segmente som očakával plynulé dávkovanie. To tu bohužiaľ nie je a podľa môjho názoru môže niekomu chýbať. Samozrejmosťou je aj kontrola proti spätnému rázu. Bez zvukovej signalizácie. Začínam rezaním suchého stavebného reziva v niekoľkých rezoch s akumulátorom AP300S, ktorý je plne nabitý pre test, a od začiatku budem vykonávať test efektivity jedného nabitia.
Čo sa týka pílenia suchého stavebného reziva, pílka ide do dreva výborne, zvláda aj takto hrubé materiály, v nich necíti absolútne žiadny odpor, výkonný brushless motor má silu a manévruje sa s ňou pri práci výborne. Čo sa týka nabitia AP300, zatiaľ stále plný level a pokračujeme na palivovom dreve.
Čo sa týka pílenia tvrdého palivového dreva, myslím, že píla do rezu ide vynikajúco svižne. V reze sa samozrejme môže a dokáže zastaviť, záleží samozrejme iba od manipulácie. Dokáže si ale poradiť aj s priemerom 33 cm. Tento kúsok krásny, tvrdý, absolútne nezhnitý, ako aj takmer ostatné všetky, akorát táto 1,30, tu bolo vidieť, tá rýchlosť rezu bola ohromná, pretože tento materiál už nie je tak kvalitný. No a čo sa týka pilín, ktoré píla produkuje, tu tie pilinky sú naozaj minimalistické, skôr sa už z tej píly práši, takže nie sú to hrubé piliny. Je to vďaka uzučkej reťazi a vďaka tomu je optimalizácia výkonu taká, aká je. No a zatiaľ stav nábitia 2 levely a ja budem pokračovať v efektivite, ale predtým si ešte ukážeme vlastne tú hrúbku rezu. Rez som schválne nedokončil, aby si sa mohol pozrieť na šírku rezu, ktorá je niekde okolo iba 5 mm. A aj toto sú dôvody, prečo je výkon reťazových píl na batérie takýto, myslím, že vynikajúci, pretože štýl veľmi dobre optimalizuje dĺžku lišty, v tomto prípade reálny prierez niekde okolo 33 cm, úzučka tenká, lišta s reťazou a samozrejme aj výkonný akumulátor AP300S a v tejto kombinácii dokáže byť aj akupílka na vynikajúcej úrovni. Ďalej na zvyšnej kapacite akumulátora AS300, ktorý má ešte 2 levely nabitia, dokončím efektivitu jedného nabitia na priemere niekde okolo 25 cm. Tak a máme tu prvé zastavenie s akumulátorom AP300, bliká posledný level nabitia. Vyskúšam ešte dorezať tento jeden odrezok. Ďalšie zastavenie a viac to trápiť nebudem, považujem to za absolútne konečnú. Z efektivity jedného nabitia batérie AP300S je to všetko. Myslím si, že to nebolo vôbec zlé. Vy ste mohli sledovať počas pílenia hore v grafike, aký počet odrezkov spravila. Ja si to takto nedokážem trúfnuť, myslím si ale, že to je niekde okolo 50 odrezkov rôznych priemerov materiálov, či už tvrdého palivového dreva alebo suchého stavebného reziva. No a čo sa týka pílenia, za mňa vynikajúci výkon. Čo sa týka odvodu pilín, ten sa absolútne neupcháva, sú to naozaj tenučké, drobné, jemné piliny. A pílka, robí sa s ňou výborne. Taktiež môžeš vidieť, je to mazané dostatočne. Pozrieme sa aj do nádrže pre olej. Tu je vidieť, ešte tam je oleja dostatok, takže určite platí jedna batéria a jedna nádrž oleja a myslím si, že vynikajúci solidný výkon. Ďalej sa pozrieme na snímok z termokamery. Vonku bola teplota niekde okolo 1 stupňa Celzia. Môžeš vidieť lišta chladená absolútne perfektne, niekde iba okolo 13 stupňov. Čo sa týka motorovej jednotky, zahriata iba na maximum niekde okolo 17 stupňov. V mieste, kde sa nachádza akumulátor, no tu už je vidieť aj 30 stupňov. Akumulátor vyberiem, pozrieme ho z každej strany. No a tu je vidieť teploty maximum do 40 stupňov, čo podľa môjho názoru nie je zlé, ale ako spomínam, teploty vonku niekde okolo 0. Šachta rovnako nie je prehriatá, takže
nie je o čom, vynikajúci výkon a aj pílenie. Taktiež vyskúšame batériu AP300 vložiť do nabíjačky a je vidieť, že akumulátor sa okamžite začal nabíjať. Taktiež môžete počúvať chladenie aktívnej nabíjačky, ktorá dokáže prípadnú prehriatú batériu ochladiť. Tak a máme tu záver recenzie na reťazovú pílu štýl MSA 200, ktorá v profi triede batériového náradia podľa môjho názoru jeden vynikajúci, dobre vyladený stroj, ktorý funguje, je tu nízka hmotnosť, výborná ergonómia. Taktiež podľa môjho názoru solidný výkon, vynikajúco zladená lišta, reťaz a samozrejme batéria AP300 tomu dodáva naozaj dobré grády, takže myslím si, že z pohľadu výkonu tomu nemám čo vytknúť. Ešte by som sa pozrel na porovnanie oproti reťazovej so spaľovacím motorom, možno aj nejakej inej značky, to je jedno. Možno neskôr si to pozrieme, ale pílke ako takej vlastne nemám moc čo vytknúť. Sú tu dve veci, na ktoré chcem upozorniť. Áno, tá lišta a reťaz je tenká a môže sa samozrejme trošku prehýbať. Je tu vidieť ten náklon, takže je to s tými rozmermi spotrebného materiálu naozaj hrotené, aby výkonný brushless motor podával čo najlepší výkon. Čo sa ale týka výkonu, tu naozaj musím povedať, že do dreva ide perfektne. Robí to malinké piliny a čo sa týka batérie, tu by som chcel vytknúť jednu takú malú drobnosť. Batéria AP300S má aj Bluetooth, takže by si ju dokázal spárovať s aplikáciou či už cez Google Play alebo App Store, ale bohužiaľ pre náš región, Slovenskú republiku, táto aplikácia nie je dostupná, takže som to nemohol odskúšať, čo to dokáže, či tam je niečo, čo by sa dalo nastaviť, alebo ťažko povedať. Takže ak to vieš, napíš dole do komentáru a za mňa vynikajúca píla. Jediné, čo by som naozaj mohol vytknúť, je samozrejme cena, pretože za 1,8 kW stroj dať v tejto kombinácii, aby si to mohol používať nepretržite s dvomi baterkami, tá cena sa môže šplhať kľudne aj na 1200 eur, čo naozaj nie je málo. A ak by som porovnal pílu so spaľovákom, tak za 1200 eur máš pílu úplne inej výkonnostnej kategórie. Samozrejme tu sú výhody, nízka hlučnosť, pripravenosť v každom prípade, ak máš pripravené batérie, super, naleješ olej a môžeš píliť. Takže odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!